tomto videu si ukážeme základný akrobatický prvok, ktorom sa hádžeme smerom dozadu. Volá sa to makako a vyzerá to takto. Takže, na začiatok je dôležité naučiť sa skákať z obidvoch nôh naraz. Klokneme si, ruku vytočíme týmto smerom. Položíme, najprv iba vyskočíme a potom sa skúsime hodiť z obidvoch nôh naraz do boku. A postupne ideme viac a viac cez seba. Až nakoniec sa snažíme pozerať priamo vrchom a urobíme to takto. Dobre?